táborníci, vítam vás pri ďalšom pokračovaní nášho chatkočasia. Na záberoch z družice vidíme, že nad chatkami 9 a 11 je krásne, jasné, slnečné, teplé počasie. Tieto chatky dostali 10 stupňov upratania, čo znamená, že na týchto chatkách sú veľmi dobré podmienky pre bývanie a sme veľmi radi, že obyvateľia týchto chatiek udržujú takýto poriadok. Ďalej nám družica ponúkla tieto zábery. Nad chatkou číslo 2, ktorá dostala 9 bodov upratania, svieti slnko, ale je tu malilinký mráčik. Čo však už neplatí o chatkách číslo 7 a 8, ktoré dostali 8 bodov upratania a nad nimi sa sťahuje už ďalší mrak. To znamená, že keby to pokračovalo, tak slniečko môže úplne zakryť. Na ďalších záberoch vidíme nasledovné veci. Nad chatkami číslo 1, 6 a 4 sa začínajú zbiehať mraky. A to takýmto spôsobom. Mráčik z predchádzajúceho záberu odchádza týmto smerom už úplne do paže a začínajú prichádzať ďalšie dva, tmavý a ešte tmavší. Znamená to asi toľko. Chatky číslo 1 a 6 dostali 7 bodov upratania a chatka číslo 4 už iba 6 bodov upratania. Predpoveď pre tieto chatky je veľmi nepriaznivá a ešte síce sa tam nedá bývať, ale ak bude pokračovať tento vývoj, môže nastať nejaká kataklizma. Aj hľa, dážď. Chatka číslo 3 má nasledovnú predpoveď. Dostala 5 stupňov upratania, to znamená nasledovné. Síce ešte nad chatkou číslo 3 neprší, ale za rohom sa nachádza tento obrovský dažďový mrak, z ktorého len tak cifterkom padajú kvapky a v prípade, že chatka číslo 3 v najbližšej dobe nezaznamená zlepšenie, je možné, že povodňová aktivita stúpne na 3, čo je vysoká pravdepodobnosť povodní a záplavov. A je to tu búrka, pác, šupa ako z dela. Chatky číslo 10 a 12 obdržali iba 2 stupne upratania. To znamená, že na týchto chatkách sa pomaličky, ale isto začína dariť pliesňam, malým hubám, veľkým hubám, kvasinkám a takisto primitívnej vegetácii. Prosíme vás, obyvateľia týchto chatiek, v záujme zachovania bezinfekčnosti tohto tábora, robte poriadok, pretože ako takto pôjde ďalej, zaplaví vás, poprípade dostanete nejakú nákazlivú infekčnú chorobu a to by sme boli veľmi neradi. Hello, ja som z Amerika a ja prísť ako odborník meteorológia ukazovať chatkočasie. Vy asi chápať princíp chatkočasie, keď vonku pekné, všetci radosť, keď vonku škaredo pršať, blesky, mraky, všetci smútok. Tak isto chatka. Čisto, krásne upratať, zametať, všetko pekné slnko, keď špina, keď neporiadok a smrad, potom byť búrka, mraky, voda. Tak mi začať. 10 stupeň upratania, získať chatka 2, 6 a 8. Na týchto chatka veľmi pekne, veľmi radostne a veľmi sviežo slnko svieti. Na chatke 9 a 11 veľmi dobrá podmienka, 9 stupeň upratania, pri slniečku sa ukázal, kde tu nejaký mráčik, ale ináč veľmi dobrá. Jedno upozornenie, treba chatka 11 vetrať, veľa vetrať, veľký smrad tam byť a nedať sa tam dýchať potom. Je to aj pre vaše zdravie, hlavne pre vaše zdravie, takže vetrať, veľa vetrať. Chatka s číslom 4 dostať 8 bod upratania, to tiež dobrý výsledok byť, trošku väčšia mrak, ale stále dobré, no dá sa zlepšovať. Takže na chatka číslo 8 veľký výkyv počasia. Včera byť veľmi zlá, veľmi špina, neuprataná byť. Dneska veľmi dobré zlepšenie. Chatka získať 8 stupeň upratanie. Chatka z číslo 7
Troška horšie, 7 stupeň upratanie, stále je čo zlepšovať, ale stále s mráčikou nesprchnúť, nepadať voda. Chatka číslo 3 ešte horšie, 6 stupeň upratania. Poprosil by som chatka číslo 3 nezanedbávať, poriadok je dôležitá pre tvoje zdravie. No, veľký katastrof, veľký níž, low níž, tlak níž, veľký mrak, veľká kvapka, veľa voda, veľmi zlé blato, byť špína chatka, neuprataná chatka, katastrof, veľké zhoršenia. Chatka z číslo 1, len 4 bod upratania. Treba pracovať, treba upratať. Ešte horšia chatka, veľmi blízko blesk. Nemať bleskozvod, nebezpečie, oheň, veľmi zle nerobiť, neriskovať život. Lebo veľa voda padať a robí neporiadok, ešte väčšia záplava. Veľmi zle chatka číslo 10, len 2 bod upratania, len 2 stupeň upratania. To veľmi byť zlé. Ja musím vám povedať, snažiť sa viac, snažiť sa zamiesť, ustlať, urobiť posteľ pre vaše zdravie. Prosím, dajte na moje slovo. Ja byť odborník meteorológia from Amerika. Vieš, ja radiť vám, life-changing knowledge. Chod a uprac, urob, lebo veľké nebezpečie tvoj život. Vážení táborníci, s ľutosťou v srdci vám musím oznámiť, že toto je naše posledné krátkočasie. Dobre na tom je to, že ukazovatko mám svoj obľúbený mikrofón a že tieto chatky 7, 9, 2 a 11 veľmi značne posunuli svoje týmy dopredu, pretože získali včera 10 stupňov upratania. A to znamená, že im veľmi pomohli, to som už hovorila. No a na tomto celom je to veľmi super, fakt, svieti slnečko všetko, lenže jednakže je tu hrozba úpalu a druhák, že mám v nose šušeň a musím sa vyzmrkať. Je v oku. Dobre, tak ja si zložením ukazovatko, počkajte, máme, dobre? To je jedno. Takže chatky číslo 8 a 1 získali za včerajší deň 9 stupňov upratania. A týmto pádom by som chcela tieto chatky celkom pochváliť, že si udržujú stále slnečno a čisto a iba trošku niečo, trošku, fakt. Takže letí ďalej aj budúci tábor. S veľkým odstupom iba so 6 a 5, konkrétne so 6 a 5 stupňami upratania sa vám hlásime z oblasti chatiek 4, 6, 10 a 12, čo už sa blíži trošku k takým, povedzme, že epidemiologicky blízkym záležitostiam, určitá tá časovka alebo tak. A prosila by som, aby ste takéto upratovanie doma neprevádzkovali, lebo vaši rodičia z toho môžu byť trošku nervózni, hej. Ale zase, nie je to až také zle, lebo je to iba polovica, hej. Takže 50% máte, to by ste na vysokej škole prešli na... neprešli. No, takže nie. Tak iný príklad. Tak na strednej mieste. Toto si krkol. Vážení táborníci, som veľmi rada, že tento tábor končí a to z jedného jediného prozaického dôvodu. Že chatka číslo 3 svojou nezodpovednosťou ohrozila celú oblasť nášho tábora a za včerajší deň získala iba slovom jeden stupeň upratania. Viete si to predstaviť? Viete si predstaviť tú hrôzu? To ohrozenie, to životné nebezpečie, ktoré číha v oblasti tejto chatky, akože to, že bola celá spláchnutá a to, že ju zasiahol blesk a zničili ju úplne na mraky, chápete, že to ohrozilo celý dnešný ďalší turnus? Oni museli nechať 4 deti doma. Táto chatka je neobyvateľná. A ja preto dôrazne žiadam obyvateľov chatky číslo 3. Trošku to tu šplieka. Toleto sme, chápete, v tejto oblasti. Aby sa zlepšili do budúceho roka. Lebo tak to nie je, chlapci. Tak to nie. Ale ja verím, že počas roka sa naučíte, ako sa upratuje, ako sa ustieľajú postele, ako sa vymieňajú ponožky špinavé za čisté, ako sa vetrá, ako sa zametá. Sú to všetko veľmi praktické veci do života. Určite ich využijete raz, nielen budúci rok na tábore. A tak, milí táborníci, sa s vami všetkými, slovom úplne všetkými, naozaj všetkými, lúčim so želaním hygiene, zdar a pekné slnečné prázdniny. Užite si to.